Priatelia, Slovensko sa pred malou chvíľkou stáva oficiálne krajinou, v ktorej bude sídliť Európska pracovná agentúra, alebo tzv. ELA. Považujem to za obrovský úspech, o to viac, že Slovensko zvíťazilo v hlasovaní už v prvom kole. Súťažili sme s krajinami ako Rumunsko, Cyprus, Lotyšsko alebo inými a je to naozaj veľmi dobrá správa pre krajinu, pretože Slovensko sa stane hostiteľom prvej európskej agentúry vo svojej histórii. Chcem poďakovať ministrovi práce Richterovi, predstaviteľom ministerstva zahraničných vecí a všetkým, ktorí prispeli k tomuto veľmi veľkému úspechu. A vďaka tejto agentúre bude v Bratislave sídliť viac ako 150 špičkových odborníkov na pracovné právo a Bratislava bude hlavným mestom ochrany pracovných podmienok a pracovných predpisov pre všetkých Európanov.